Peter, Peter. Peter. Můžem si s tebou zahrať? No, rád. Tak sadaj. Ty sa trošku posuň vyššie. Aha, okay. A budeme hrať to isté, čo si hral. A ideš. Takto to vyzerá, keď si muzikanti hneď na prvý krát spolu sadnú. Peter Zbranek a Marián, priezvisko už neviem. Marián Hudák!